Nachádzame sa v dedinke Dolná Strehová a stojíme pred kaštieľom, ktorý je umiestnený naozaj v takej pokojnej oáze. No a týmto kaštieľom nás prevedie Danka Veselovská. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo je toto vlastne za kaštieľ? Je to kaštieľ, ktorý patril rodine Madáčovcov a vlastne je tu múzeum. Múzeum patrí pod Slovenské národné múzeum a sme Múzeum kultúry Maďarov na Slovensku a je to vlastne kaštieľ Imre Madáča. Takže dnuka uvidíme aj nejakú expozíciu. Áno, dnuka sa nachádza literárno-historická expozícia, ktorá sa skladá z dvoch častí. Tak sa na to poďme pozrieť. Nachádzame sa v interiéri kaštieľa Imre Madáča. Ako som hovorila, celá naša expozícia pozostáva z dvoch častí. Prvá časť expozície je vlastne historická časť, ktorá je zameraná na spôsob a štýl bývania Madáčovcov v tejto rodine. Keď sa vrátime úplne na ten začiatok, teda Madáčovci, aby sme vedeli, kto boli teda Madáčovci. Madáčovci bola to vlastne zemianska rodina, ktorá obývala Strehovu od roku 1430. A je teda potrebné vedieť, že Madáčovci tú Strehovú teda obývali od toho roku 1430 a okrem tohto kaštieľa tu Strehovej stál aj druhý kaštieľ, stál na druhej strane tohto evanjelického kostola, ktorý sa nachádza vedľa terajšieho kaštieľa. Ten v roku 1717 vyhorel prvýkrát, 1758 vyhorel druhýkrát. No a kaštieľ, v ktorom sa momentálne nachádzame, bol postavený v 18. storočí a spisovateľ a dramatik Imre Madáč, ktorému je fakticky venovaná celá táto expozícia, v tomto kaštieli žil, tu sa narodil a taktiež aj zomrel. Momentálne stojíme a nachádzame sa v prvej miestnosti, teda tej historickej časti. Je to pracovňa Imre Madáča, kde vlastne napísal aj časť svojho svetoznámeho diela, ktorá sa volá Tragédia človeka. A práve druhá časť expozície je venovaná tomuto Madáčovmu najvýznamnejšiemu dielu tejto Tragédii človeka. Ako som spomínala, Madáč teda tu v Dolnej Strehovej sa narodil, tu žil a tu teda aj napísal tú Tragédiu človeka, tak toto bola konkrétne jeho pracovňa, v ktorej sa momentálne nachádzame. Skladá sa teda z troch častí. Jedna časť bola ako spáleň, časť, v ktorej momentálne my stojíme, bola pracovňa a tretia časť miestnosti bola využívaná ako taká oddychová časť. Zbierkové predmety, ktoré sa nachádzajú v expozičných priestoroch, nie sú teda pôvodné. Poslední Madáčovci z tejto Strehovej odišli v roku 1935 a celá expozícia je zariadená podľa opisu synovca Imre Madáča, Baloga Károľa. Teraz prechádzame kam? Teraz sme sa dostali do knižnice rodiny Imre Madáčovcov. V pracovni, kde Imre Madáč vlastne písal tú Tragédiu človeka, sa nachádza aj momentálne príručná knižnica Imre Madáča, ale keďže vieme, že Madáčovci boli naozaj vzdelaná rodina, Madáč ovládal 8 rečí, takže jasné, že mali aj väčšiu knižnicu. Momentálne sa v tej knižnici nachádzame. V tom období, keď tu Madáčovci bývali, celá táto knižnica pozostávala z 1500 zväzkov. 700 zväzkov z pôvodnej Madáčovskej knižnici sa nachádza ešte v Sečianskej knižnici v Budapešti. Kaštieľ má dve vežičky a vo vežičke, do ktorej momentálne zídeme dnuka, sa nachádzajú dva erby. Jeden erb je teda Madáčovský a druhý je Majteniovský erb. Anna Majteniová, čiže matka Imre Madáča, sa z Budina vydala sem do Strehovej k Madáčovcov. Tak aj jeden, aj druhý rodinný erb dali vytlačiť na čelnú stranu kaštieľa. Taktiež sa tu nachádza rodostrom Madáčovcov, ktorý vlastne sa píše od roku 1200. Celý tento rodostrom spísal práve tento spisovateľ a dramatik Imre Madáč až vlastne po jeho deti.
Momentálne sme vstúpili do pánskeho salónu, kde vlastne Madáč prijímal do svojich priateľov a teda aj politikov, lebo vieme teda, že Madáč bol od svojho detstva politicky činný. Takže táto miestnosť vlastne ukazuje a znázorňuje ten Madáčov politický život, kde sú vlastne Balaské ďarmoty, Budapešť, Lučenec. A či písal vlastne úryvky do novín, proste tu Madáč prijímal svojich politikov a priateľov. Očividne mal rád aj karty. Áno, ako pánska spoločnosť, tak určite radi kartovali. Táto miestnosť je venovaná dvom dámam. V Madáčovom živote teda boli dve dôležité dámy. Jedna bola ako matka, spomínaná Anna Majteniová, a v roku 1845 uzavrel manželstvo s Erzsikou Fráterovou, s ktorou vlastne po uzavretí manželstva odišli z tajeto zo Strehovej bývať do Čestve. Nachádza sa tam vlastne dodneska múzeum, ktoré je tiež zamerané na život a dielo Imre Madáča. Z tohto manželstva sa narodili vlastne tri žijúce deti, Aladár, Borbála a Jolana. No a vlastne po tých 7 rokoch sa zase späť presťahovali. Potom, keď si súrodenci medzi sebou rozdelili majetok, tak sa presťahovali bývať späť sem do Dolnej Strehovej a vlastne už potom bývali tu v Strehovej. Žijú aj nejakí potomkovia? Áno, poslední potomkovia teda odišli v roku 1935 z tajeto zo Strehovej, odišli do Maďarska, stade do Nemecka, z Nemecka do San Paula, do Brazílie, kde do dneska bývajú teda potomkovia Imre Madáča, ale aby som nevynechala teda aj Slovensko. Toto boli potomkovia po Aladárovi a po Jolane máme potomkov presne v Banskej Bystrici a taktiež aj v Košiciach. V Košiciach je teda rodina Šulová, ktorá po rekonštrukcii tohto kaštieľa v roku 2013 nám venovala tento klavír, ktorý sa tu nachádza v tejto najväčšej miestnosti tohto kaštieľa. Toto slúžilo asi aj trošku ako nejaký tanečný sál. Áno, toto bola taká najväčšia spoločenská miestnosť v tomto kaštieli. Proste keď sa zišla celá veľká Madáčovská rodina, tak tu sa obedovalo a tu sa vlastne stretávala celá tá rodina. Prešli sme do časti kaštieľa, ktorá vyzerá už trošku inak ako tie posledné miestnosti. Áno, predošlou miestnosťou sa končí teda tá historická časť a momentálne sme vstúpili do tej druhej časti expozície, ktorú som už raz spomínala, že je venovaná teda Madáčovmu najvýznamnejšiemu dielu Tragédii človeka. Vieme, že Madáč proste napísal aj viacej iných diel, ale Tragédia človeka bolo jeho najvýznamnejšie dielo, aby som vás aspoň troška teda dostala do obrazu, z čoho pozostáva teda toto dielo. Je to vlastne filozofická dráma, ktorá sa skladá z 15 obrazov. Každý jeden obraz máme tu teda v expozícii pekne ukázaný. Prvé tri a posledné obrazy sú biblické a prostredné sú historické. Madáč v tejto tragédii vlastne opisuje svoju minulosť, svoju prítomnosť a svoju budúcnosť. Táto tragédia človeka je preložená do 37 jazykov a je vydaná viac než 100 vydaniach. Preložená je teda aj do slovenčiny. Prvý ju teda prekladal Hviezdoslav, druhý Beniak a tretí Štietnický. A práve Štietnického preklady môžeme vidieť na každom jednom paneli, ktorý sa nachádza v tejto expozícii. A ak ste si všimli, tak teda celá táto časť expozície, kde je teda tragédia ukázaná, je otapetovaná Madáčovým rukopisom. Teda už v poslednej časti tejto tragédii človeka Madáč sa dostáva do budúcnosti a dá sa povedať, že je to naša prítomnosť. Túto tragédiu začal teda písať v roku 1859 a napriek tomu vlastne už opisuje klonovanie, zaoberal sa frenológiou, kde vlastne podľa tvaru lebky spoločnosť rozčlenuje deti. Aj v tej tragédii vlastne ich delí, že niekto z niekoho podľa tvaru lebky bude lekár, z niekoho bude pastier. Taktiež opisuje, že ľudia budú chodiť v rovnošate. Taktiež ľudia nebudú nazývaní už menami, ale teda číslami. Proste opisuje momentálne to, čo prežívame my. Taktiež sa vlastne dostáva aj do vesmíru. V roku 1859 Madáč už vlastne opisuje let do toho vesmíru. Opisuje vychladnutú, zamrznutú krajinu.
znečisťovanie životného prostredia. Čiže tam sa už momentálne my ľudia, áno. Momentálne sa nachádzame v suterénnych priestoroch kaštieľa. V týchto suterénnych priestoroch máme nainštalované aj väzenie. Vieme, že teda Madáč bol v rokoch 1848 až 49 teda tiež politicky činný a ukrýval tu na strehovú košu toho tajomníka. V parku kaštieľa teda mali aj taký záhradný domček a na povale ukrýval zbranie, tak kvôli tomuto teda od 52. do 53. ho väznili. No a presne vlastne máme tu znázornené teraz tieto roky 1848 až 49. Kaštieľ sme si prešli celý a vrátili sme sa teda vonku. Neviem, ako to nazvať, nádvorie alebo... Nachádzame sa na čelnej strane teda kaštieľa, kde som spomínala, že sú vytlačené aj dva erby, aj ten Madáčovský a Majteniovský erb. Ešte taká otázočka na záver, keby sa navštevníci rozhodli, že chcú teda vedieť o histórii Imre Madáča, alebo teda keby chceli vedieť viac o tej tragédii, ktorú napísal, ako fungujete? Múzeum je otvorené celoročne. Otvorení sme teda v pondelok, sú muzea zatvorené, tak v pondelok máme zavreté aj my, ale od útorku do nedeli máme otvorené každý deň. O 10. máme prvý vstup do expozície a o 4. máme posledný vstup. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste nás previedli týmto kaštieľom. A vám, milí diváci, ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že nás budete sledovať aj na budúce. Dovidenia.